Prvú novembrovú sobotu odohrali hráči prípravky U9 futbalového klubu Spartak Bánovce nad Bebravou pod vedením trénera Ľubomíra Bacha posledný jesenný zápas skupiny A na ihrisku v Kaňanke. Hráči nastúpili na zápas v červeno-modrých dresoch, bojovne naladení, čo sa odzrkadlilo aj na konečnom výsledku zápasu. Aj keď v týchto kategóriách výsledok nie je najdôležitejší, naše nádeje preukázali futbalovú vyspelosť a Kaňanku porazili na jej ihrisku rozdielom triedy. Na trávniku boli vidieť pekné akcie, súboje, odhodlanie a samozrejme góly. Všetci hráči podali maximálny výkon a strelecky sa najlepšie darilo Matúšovi Motúzovi. Deti patrične oslávili kvalitný výkon a odchádzali domov s dobrým pocitom z víťazstva. Naša omladina preukazuje v tréningovom procese pokrok a veríme, že bude i naďalej pokračovať v dobre nastolenom trende.